Starať sa 24 hodín o ťažko postihnuté dieťa je nadľudská práca. Denné stacionáre sú preto pre mnohých rodičov vykúpením. Roky ho navštevovala aj 36-ročná Janka. Až do osudného dňa, kedy sa jej stal v zariadení úraz. Rodičia sa odvtedy s domovom sociálnych služieb dohadujú na tom, kto spravil chybu a kto zaplatí náklady na liečbu. Stalo sa to v zime pred 2 rokmi. Pani Zuzana odviezla ráno dcéru do domova sociálnych služieb. Asi o 12:30 mi volali, že vypadla z vozíka. Jej vypadol tento jeden zub, ten druhý bol rozkývaný na najvyšší stupeň a mala zlomenú túto hore kosť. Liečenie trvalo 9 mesiacov. Obnášal to pár reoperácií. Sme vlastne zháňali lekára, ktorý by nahradil ten zub. O Jankin stav sa vraj v tom čase z domova nikto nezaujímal. Pani Zuzana sa preto obrátila na políciu aj okresný úrad, aby vec preverili. Primárne bolo pre nás to, aby oni prešetrili, čo sa tam vlastne stalo. Keďže vieme, že Janka sa neodopne sama, tak kto ju nechal nezapnutú? Išlo o nešťastnú náhodu. My sme niekoľkokrát prešetrovali celú udalosť. Zhodnotili sme to, že nešlo o zanedbanie pracovných povinností. Zariadenie podľa nášho názoru neprešetrilo, pretože stále tvrdilo, že vozík bol nevhodný, že sme ho doniesli z Nemecka, že Janka sa odopla sama. My predpokladáme, že Janke sa odopol pás, ktorým je pripútaná a zošuchla sa z vozíka. Sa odopol znamená čo? To my nevieme, ani nebudem toto rozvádzať. Na polícii a okresnom úrade ale riaditeľka a pracovníci domova zhodne tvrdili, že Janka si zrejme pás odopla sama. On sa odopne jedine týmto spôsobom, že toto si zo spodu chytíte a toto ho musíte skoro centimetr zatlačiť a to ona neurobí. A vidíte, že ona ruky nepoužíva. Ten vozík je na ňu jak šitý a nemohla ona z toho dostať. Do pomocou je, pije, proste nedokáže nič spraviť. Čiže nevedela by si to odopnúť sama? No nevedela. A po 2 rokoch sa vlastne prípad uzavrel s tým, že urobila chybu zamestnankyňa z integrácie. Ja to vnímam ako nie celkom korektné rozhodnutie. Je to rozhodnutie o nás bez nás, pretože my ako zariadenie sme neboli prizvaní. Voči tomuto rozhodnutiu dáme na prokuratúru protest. Hneď po doliečení sme požiadali zariadenie a avizovali sme to, že aj zriaďovateľov, že budeme žiadať náhradu škody. Výdavky, ktoré mala pani Palovičová, samozrejme akceptujeme, ale nie v plnej miere. Ide o veľa sporných vecí tu na. Riaditeľka napríklad tvrdí, že zub, ktorý bolo potrebné nahradiť implantátom, uvoľnila Janke samotná matka. Vraj sa na to máme opýtať lekárky. Nie som ochotná vám akože k tomuto nič povedať. Od nás odišla na stomatologické ošetrenie Janka s obidvoma zubami. Čo sa udialo potom, je to predmetom súdneho sporu. Je pravda, že keď sme odchádzali z Integry, tak boli obidva zuby. A keď sme prišli na ambulanciu, Janke krvácala hore pera. Jak som jej išla utrieť ústa, tak som zistila, že ten jeden zub je vypadnutý. Domov spochybňuje aj cestovné náklady za stomatológom z Námestova. Je také logické, keď niekto, kto býva v Bratislave, tak sa nechá ošetriť v Bratislave a nie na Orave. Boli sme veľmi radi, keď sme našli pána doktora, ktorý teda mal skúsenosť s takýmito deťmi a dokonca dokázal to urobiť aj pri lokálnej anestéze. A takýto v Bratislave nebol? Nenašli sme. Nikdy neprišlo k nejakému stretnutiu, aby sme si vlastne vyrozprávali, ktoré nároky patria a ktoré nie. Vždy teda mali nejakú námietku. Áno, pozývala nás na stretnutie s tým, že žiadali spoluvínu. Nie, o takomto nikdy sme sa nerozprávali. To ale nie je celkom pravda. V oficiálnom liste advokát Integry píše: Navrhujem vám uzatvorenie mimosúdnej dohody na základe korektného určenia miery spoluzavinenia. My sme aj prejavili dobrú vôľu, akože uzavrieť zmier, ale s tým, že spoluvinu nepriznáme. Považujeme za veľmi vážnu vec, že ju nezapli, ale za oveľa vážnejšiu vec to, že odmietli priznať, že urobili chybu. Opäť prizvukujem, išlo o naozaj nešťastnú náhodu. Zamestnanci sú v jednom obrovskom strese. Boja sa chodiť do práce, zamestnankyňa, u ktorej sa to stalo, už u nás nepracuje. Povedal, že radšej dá výpoveď. Nám ale bývalá pracovníčka povedala niečo iné. Na kameru hovoriť nechcela, no tvrdila, že zo zariadenia odišla preto, lebo 2 terapeuti 10 klientov ustrážiť nemôžu. A hoci vlastnú vinu za Jankin úraz nepripúšťa, náhrada škody jej vraj právom patrí. To povedala zamestnankyňa? Áno, bývala. A tak to neviem. Tomuto sa neviem vyjadriť, vzhľadom k tomu, že zamestnankyňa s nami nekomunikovala, odkedy odišla. Nešlo o nič iné, len povedať hneď na začiatku, áno, urobili sme chybu, je nám to ľúto. Príjmeme opatrenia, aby sa to viac neopakovalo a dcera mohla chodiť v septembri ako do zariadenia. Čiže ona je už vlastne 2. rok doma z toho dôvodu, že máme obavy ju tam dať.